Škrt cez rozpočet. Toto je celý škrt cez rozpočet pre mňa. Ja som sa sem došla opaľovať a oddychovať. Bohužiaľ je odo mňa očakávané pádlovať. Čo sa stalo, že musíte pádlovať? Máme strašne veľa workoholikov v tejto skupine. Myslíte niekoho konkrétneho? Nie. Ale pán novinár, prosím vás, nepýtajte sa ma takéto otázky. Takéto inkriminujúce, ja nie som na takéto za chrbtom niekoho. Nie. Máme za sebou prvých 50 metrov. Už len 20 km a 950 metrov. Hlasím. Prvý spád, prvé vykočenie. Sú tu ovady, odchádzam. Tak prvý bufet za nami, ideme ďalej. Vidíme, aké jazy, šlajze, alebo čo to je, nás čaká. Čo si myslíte o takýchto výtržníkoch? Ďakujeme. Ďakujeme za komentár. Ukáž nám zranenie. Vy máte všetko mokré? Aj oči odplet. Deň druhý bude pršať. Je zima. Počkáme v týpi, kým doprší. To je pohoda. No. Presne tam na to prieska. Ivanka sa zlakla. Bola sa mi dala na tú stranu. Jasné, Ivanka sa zlakla, proste nemá expertízu. Kemp Český Krumlov. Idem hodiť do čerta mincu, do horičky. Asi. Či? Uí.